Začať zdieľať, dobre. Začať zdieľať zvuk. Dobre, Haló, slyšíme se? Áno, som tu. Tak, vidíme vaši prezentaci. Áno. Dobre, takže hádam, to pôjde všetko. Všetkých srdečne pozdravujem z Piešťan a želám pekný deň. Prečo táto téma obezita a deficit vitamínu D? Lebo aj obezita, aj deficit vitamínu D sa navzájom potenciujú vo svojich negatívnych účinkoch na zdravie. Celosvetová obezita sa od roku 1975 takmer strojnásobila a má vstúpajúci trend. A v roku 2016 malo nadváhu viacej ako 39% dospelých, z toho 13% malo obezitu. A na druhej strane zase aj u detí nám narastá takisto výrazne obezita a v tomto roku to bolo 158 miliónov detí a bude tiež ten trend postupovať. Na druhej strane 40% Európanov malo deficit vitamínu D podľa Cashmana z roku 2016 a výskyt nedostatku vitamínu D u detí a adolescentov s obezitou je vo svete veľmi vysoký. Nadváha, obezita sú spojené so zníženými hladinami vitamínu D. Prevalencia deficitu vitamínu D sa zvyšuje so zvyšujúcim sa množstvom tuku. U detí s nadváhou, obezitou je pravdepodobnosť výskytu deficitu vitamínu D asi 2-krát vyššia ako u detí s normálnou hmotnosťou. Obezita môže znižovať vitamín D, ale v súčasnosti nemáme dokázané, že predispozícia na nedostatok vitamínu D vedie k obezite. Terapeutická odpoveď na podávanie vitamínu D u obéznych je znížená, potrebujú minimálne 2- až 3-násobnú dávku ako neobézny. Vitamín D môže u obéznych znižovať systémový zápal. A čo sa v poslednej dobe najviac pertraktuje, tak to je úmrtnosť na COVID spôsobený novým koronavírusom je zvýšený u pacientov s obezitou a zníženými hladinami vitamínu D. Tá bežná obezita je vlastne polygénový typ obezity, ale samotné genetické varianty majú iba veľmi malý vplyv na výslednú hmotnosť a prejavia sa len v obezitogénnom prostredí, v akom prevažná časť nás žije a teda máme šancu dať obezite trošku zabrať, aby nám poklesla. Vitamín D je dôležitým environmentálnym epigenetickým faktorom. Má dôležitú úlohu v metabolizme kostí, v homeostáze vápnika. A objav nukleárneho receptoru pre vitamín D ukázal, že má význam aj v iných ako muskuloskeletárnych účinkoch, čiže zaujímavé mikroenvironment tumorov, kde je inhibícia proliferácie, indukcia diferenciácie a má veľký vplyv na imunitu. Vitamín D podporuje vrodenú imunitu, má silné tolerogénne vlastnosti, zmierňuje poškodenie tkaniva, čo je dôležité, takisto napomáha pri udržiavaní slizníc a kože. Tukové tkanivo sa v súčasnosti chápe, že už to nie je len zásobáreň energie, ale aj aktívny endokrinný a imunitný orgán. Nadmerná telesná hmotnosť má za následok akumuláciu tukového tkaniva, zhoršenú funkciu adipocitov, ich hypertrofiu a zmenený profil sekrécie adipokínov, prozápalového leptínu a zníženie protizápalového adiponektínu. Obezita podporuje posun fenotypu miestnych imunitných buniek prozápalovému stavu a tam hrajú veľmi dôležité úlohu, hlavne prozápalové M1 makrofágy, ale aj mnohé ďalšie bunky. Čreve obezita podporuje prozápalový posun v populáciách imunitných buniek a je spojená s dysbiózou gastrointestinálnej flóre. Tá dysbióza spolu s dysfunkciou bariéry črevného epitélu a zvýšenou permeabilitou potom vedie k translokácii bakteriálnych fragmentov a endotoxémii, ktorá vyvolá chronický systémový zápal nízkeho stupňa. Dochádza tam k takej prozápalovej cytokémii. A tu práve stav a funkcia aj receptorov, ale aj vitamínu D
priamo ovplyvňuje mikrobióm. Sme počuli aj, že je tam navzájom vzájomné pôsobenie a podieľa sa na vrodenej, získanej imunite, na epigenetickej modulácii. Nedostatok vitamínu D a jeho receptorov je zdravotným rizikom pri metabolických chorobách. Veľa sa hovorí o tom, že obezita je jedným z najčastejších komorbid COVID-19. Je tam zvýšená expresia spojky v tukovom tkanive a to vlastne takisto môže zvýšiť náchylnosť na infekciu a byť potenciálnym vírusovým rezervoárom vedúcim k predĺženému vírusovému klierencu. Ako môže vitamín D pomôcť pri tomto závažnom priebehu infekcie s novým koronavírusom? Už je známe, že znižuje expresiu receptora pre koronavírus a jednak svojim protizápalovým účinkom môže zmierniť cytokinovú búrku, silu cytokinovej búrky. Niektoré práce uvádzajú, že koncentrácie hydroxylovaného vitamínu D sú nižšie u pacientov s pozitívnym PCR na SARS-CoV-2. A možno teda tu by bola také možnosť pôsobenia vitamínu D, že by sa doplnilo pri liečbe, čo sa myslím si, že už aj publikuje, aj sa to stáva pri liečbe COVID-19. Ešte jedna vec, mladých jedincov s obezitou býva zhoršená kvalita kostí, ktorá môže vyplynúť jednak zo zvýšenej miery diferenciácie mezenchymálnych kmeňových buniek na adipocity na úkor osteoblastov, zo zníženej fyzickej aktivity, ktorá mení rovnováhu medzi aktivitami osteoblastov a osteoklastov, ale tiež aj zo zníženej dostupnosti vápnika a takisto aj vitamínu D zo stravy, tam nesprávne stravovacie návyky a obezita samotná ešte zvyšuje riziko deficitu vitamínu D práve u detí školského a pubertálneho veku. Hromadenie kostnej hmoty v tomto období môže byť jedným z najdôležitejších nastaviteľných faktorov celoživotného zdravia kosti. Vitamín D, teda jeho aktívny metabolit kalcitriol, v tukovom tkanive ovplyvňuje, znižuje zápal, ovplyvňuje adipogenézu a apoptózu tukových buniek, ovplyvňuje metabolizmus tukov, znižuje leptín a zvyšuje adiponektín, ovplyvňuje energetickú homeostázu reguláciou expresie leptínu a je zaujímavé, že ovplyvňuje expresiu adipogénneho génu v závislosti od hladiny vitamínu D. Prečo majú obézni ľudia znížené hladiny vitamínu D? Existuje niekoľko hypotéz, taká najobľúbenejšia je, že sa jedná o sekvestráciu vitamínu D v tukovom tkanive. Iní hovoria, že je tam skôr vplyv objemového riedenia, ale ďalšie práce ukazuje na to, že dochádza k zníženej syntéze aj vďaka, pretože tam dochádza ku genetickej variabilite v oblasti receptoru vitamínu D, alebo je tam znížená aktivita mitochondriálneho enzymu, ktorý hydroxyluje vitamín D na jeho aktívnu formu. Je tam znížená hladina biologicky dostupného vitamínu D, alebo zase niektorí tvrdia, že je tam zvýšené odbúranie. Je dokázané vo viacerých prácach, že tam došlo k zníženej tvorbe vitamínu D po štandardnej dávke žiarenia u obéznych ľudí. No a samozrejme je to zmenený životný štýl, nevhodné stravovanie. A ukázalo sa, že pri deficite vitamínu D je zvýšená impulzivita, ktorá je spojená tiež so zlými stravovacími návykmi. Snáď ešte pár slajdov z našej práce. Venovali sme sa zisteniu koncentrácií vitamínu D v takom širšom móde. Okrem iného teda aj sme posudzovali, aký vzťah má vitamín D aj k obezite a nadváhe. V našom súbore bolo zaradených 628 pacientov a priemerná hodnota
koncentrácii vitamínu D u tých pacientov, ktorí neužívali vitamín D, bola 25,08 plus minus 10,21 a v tejto práci len 37% pacientov malo dostatočné hladiny. Treba povedať, že tie hladiny alebo tie koncentrácie sme sledovali alebo na základe praktických odporúčaní pre strednú Európu. Mesiac odberu významne ovplyvňoval koncentrácie vitamínu D a v našej zemepisnej šírke naši pacienti mali len 5 mesiacov dostatočné priemerné hladiny vitamínu D. Zima vitamínu D v Piešťanoch trvala až 7 mesiacov. Vek bol jeden z najdôležitejších faktorov, ktoré ovplyvnili koncentrácie vitamínu D a vidíme, že naozaj najnižšie hladiny, najnižšie koncentrácie vitamínu D boli u tých pacientov alebo detí v tom preadolescentnom a adolescentnom veku od 11 do 15 rokov, ale ani tí starší nemali zase ešte o niečo veľmi bližšie hladiny. Hmotnosť sme riešili alebo sme sledovali podľa percentilovej hodnoty body mass indexu na Slovensku podľa Ševčikovej a ukázalo sa, že zvýšená hmotnosť viedla k zníženým hodnotám hydroxylovaného vitamínu D a ukázalo sa aj vyšlo nám v našom súbore, že pri obezite mali naše deti 1,5 krát vyššie riziko deficitu vitamínu D. Tu má ešte možno len na také doplnenie, kde vidíme, že na základe našej takej ankety sme zistili, že deti a adolescenti, ktorí majú vyššiu hmotnosť, tak podstatne viacej času venujú elektronike a podstatne menej času pohybovej aktivite. Čo ešte na záver treba povedať? Nevyhnutne treba zaviesť jasné kritériá. Nevedia sa zatiaľ dohodnúť na koncentráciách, ktoré sú dostatočné, takže treba jasné kritériá hodnotenia stavu vitamínu D. A takisto je treba jasne stanoviť, ako suplementovať, ako liečiť vitamínom D. A bolo by veľmi vhodné rozšíriť portfólio screeningu vitamínu D. Potrebný je individualizovaný prístup a vhodnejšie by boli národné guideliny. Je možné, že v budúcnosti budeme hodnotiť aj suplementovať podľa diagnóz a genetiky. Čo je však možné okamžite, bez veľkých nákladov a diskusí, je zmena životného štýlu, citlivá expozícia na slnku, pohyb, strava s vitamínom D a primeraná suplementácia vitamínom D. Obezita a deficit vitamínu D naberajú charakter pandémie. Obezita aj deficit vitamínu D sa navzájom potencujú vo svojich negatívnych účinkoch. Oba stavy vedú k chronickému systémovému zápalu nízkeho stupňa. Z obéznych detí vyrastú obézni dospelí. Obézne deti aj dospelí majú zvýšené riziko insuficiencie a deficitu vitamínu D, ale aj ďalších závažných ochorení. Rizikovou je najmä veková kategória adolescentov. Vhodné by bolo pridať vyšetrenie vitamínu D ku screeningu metabolických ochorení v 11. 17. roku života. Dostatočné koncentrácie vitamínu D vo väčšine štúdií pozitívne ovplyvnili nielen inzulínovú rezistenciu, ale aj výskyt ďalších chorôb, vrátanie respiračných chorôb, astmy, imunity a v poslednej dobe aj tak ostro sledované choroby spôsobené novým koronavírusom. Ďakujem za pozornosť. Moc děkujeme. Myslím, že to byla velice důležitá a zajímavá přednáška. Máme tam nějaký dotaz? Taky děkujeme technikům, že vlastně se to tak krásně povedlo. Děkujem aj ja. Já bych se tedy zeptala jenom, jak vidíte tu možnost toho screeningu. Zřejmě je to srovnatelné s českou populací, ale je možnost nějak prosadit na úrovni odborných společností nějaké doporučení těm ministerstvům zdravotnictví? No ja to zatiaľ veľmi pozitívne nevidím, ale asi by sme sa mali o to snažiť. Ja som imunoalergolog
a neviem, či budem vypočutá. U nás sa sleduje vitamín D, alebo má to pod gestiou pediatrická alebo gastroenterologická sekcia, takže určite je nevyhnutné s nimi komunikovať a tlačiť na to, lebo naozaj vidíme to aj po skončení tejto štúdie, ktorú sme robili, takže naozaj tí pacienti naši detskí chodia a majú veľmi nízke hladiny koncentrácie vitamínu D. Určite by to bolo potrebné a ako vidíme aj teraz aj v súvislosti nielen s novým koronavírusom, ale to sú aj iné ďalšie vírusové, aj bakteriálne infekcie, že naozaj by to bolo vhodné, aby sme to presadili. Děkuji pěkně. Žádná další otázka? Přišla jedna otázka, ale poprosil bych jenom o stručnou odpověď kvůli času. Otázka je, pokles virusů v letních měsících podporuje tuto hypotézu o užitečnosti vitamínu D. Nicméně v Itálii jako jižním státu, tak tam se zdá, že to příliš nepomohlo. Problém vitamínu D je ten, že je hodně levný a nikdo ho nebude propagovat. Neměli bychom ve svých praxích častěji indikovat vitamin D alespoň přes zimu? Zdraví, pan Kudlík. Áno, úplne súhlasím naozaj a u nás v mojej imunologickej ambulancii tí pacienti, ktorí sú často chorí, tak tým indikujeme podávanie vitamínu D. Myslím si, že s dobrým efektom. Oni už sa aj naučili, že naozaj už od nejakého októbra je potrebné podávať. Ako náhle sú tí pacienti obézni, majú nejaké ďalšie ochorenia, alebo sa boja byť na slnku, zase tam je aj dosť taký ten boj medzi dermatológmi a imunológmi, tak potom aj celoročne podávať. A možno teda aj posunúť ešte to podávanie u tých veľmi malých detičiek. U nás je to tak, že do 1. roka života, do 2. roka života, alebo dáva sa, že do konca 2. roka života. Áno, ale keď to padne na december, rodičia to vynechajú a tam tiež môže byť chyba, že ten nedostatok tam bude takisto. Děkujeme. Teď musím ohlásit to, že bohužel paní doktorka Procházková nebude mít přednášku, je nemocná, přejeme jí brzké uzdravení a poprosím a předám slovo Martinovi Švarcerovi nyní. Tak já bych chtěl uvést posledního přednášejícího dnešního našeho bloku, je to doktorka